sú filmy, ktoré máme stále na očiach v kinách, televízii či na DVD. Sú filmy, ktoré však zapadli prachom. Myslím si, že aj tie sú zaujímavé. Musíme ich len nájsť, pustiť ich a svoju krásu nám ukážu práve v tomto čase. V roku 2018 sme sa v oprášených filmoch prechádzali po rôznych častiach mesta. Aj v poslednom príbehu vás budem sprevádzať po uliciach, ktoré som našiel vo filmovom archíve a porovnával som, ako sa v čase zmenili. Dnešnú prechádzku začíname na námestí Oslobodenia pri kostole. Na starom zábere sú ešte za kostolom vidieť pôvodné rodinné domy. Pri okresnom úrade dnes už nenájdeme ozdobný múrik, na ktorý vyliezlo snáď každé malé dieťa. V Botovej ulici kameraman zachytil zbúranisko po rodinných domoch a začiatok výstavby budovy jednoty a základy pre činžiaky. Charakter malých rodinných domčekov na Robotníckej ulici sa nezmenil, i keď mnohé z nich zmenili fasády a majitelia si niektoré prispôsobili na podnikanie. Ulicu zaznamenal kameraman z auta, a dnes je táto jednosmerná ulica doslova zahltená autami. Prechádzka s kočíkom po nej nie je jednoduchá. V ďalšom zábere je vidieť dvor u Suchých. Ďalší kameraman zachytil domčeky na vtedajšom konci ulice a u Kalmanovcov môžeme obdivovať ich záhradu. Dnes Robotnícka ulica pokračuje i za rohom a na zábere je vidieť budovu výmenníkovej stanice Službitu, dnes predajňu byt servisu. Vedľa vodárenskej bytovky stojí ešte pôvodný rodinný dom. Kameraman nasnímal aj novovybudovaný vodotrysk. Dnes je zanedbaný v tieni dlho rozostavanej budovy. Autom sme odbočili na Štúrovú ulicu. Dnešní motoristi tu častokrát musia dávať pozor aj na Senického či Čáčovského zberača druhotných surovín. Zo Štúrovej sme sa dostali do novovybudovanej základnej školy. V jej areáli práve začínalo nejaké športové podujatie. Cez krátku ulicu sme sa dostali na dlhú, a to pred budovu ďalšej základnej školy. Dnes je tu obchodná akadémia. Budova gymnázia vtedy ešte nestála. Thank you.
kamerou sme sa dostali až do Čáčova, pred budovu hostinca. Motorizácia pohltila aj túto časť mesta. Pýchou Čáčova bola nová materská škola a v ulici pri nej vyrastali nové rodinné domy. Dnes je tu i pekný park. Vrátili sme sa späť do centra mesta. V parku medzi činžiakmi zo 70. rokoch vyráslo v 90. rokoch malé námestie. Iba pár krokov a sme opäť na námestí. Seničania, rovnako ako v minulosti, kráčajú v ústrety svojej budúcnosti.